Žanetka, tušila si pred dnešným večerom, že 6. posledné rameno modrej záchranárskej hviezdy znamená vyhľadávanie? Vyhľadávanie zranených a postihnutých? Netušila, ale už to viem. A takúto vlastne podobnú úlohu si dala aj Záchranárska akadémia, ktorá hľadala v tých svojich radoch človeka, ktorý si za svoju celoživotnú záchranárskú prácu vyslúžil u svojich kolegov taký rešpekt, že sa rozhodli, že si ten jeho prínos ocenia, a to takým spôsobom, že ho uvedú do siene slávy. Dámy a páni, je pre nás neskutočnou cťou, že môžeme tu v divadle Andreja Bagara v živom prenose slovenskej televízie privítať azda najznámejšieho československého televízneho záchranára, doktora Janderu, Jaromíra Hanzlíka. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dovolte mi, abych se opravdu hluboce poklonil nejenom těm slovenským a českým záchranářům, ale záchranářům jako profesi, jako povolání, protože já jsem před mnoha lety, a snad ani nebudu říkat kolika, během celoročního natáčení televizního seriálu na vlastní oči zblízka viděl, jak náročná, důležitá a zodpovědná je to práce, a proto považuji za čest, že mohu být dneska tady s vámi nebo mezi vámi, a jsem poctěn tím, že mohu být přítomen okamžiku, kdy bude uveden do síně slávy historicky první záchranář. A tím je okamžik napětí. Doktor Jan Kovalčík. Gratuluji. Človek musí byť v prvom rade operatívny. Operatívne myslenie, logické myslenie. Druhá vec, musí mať rád človeka, ktorému poskytuje starostlivosť. Pretože to chorý človek častokrát nie je príjemný. Častokrát býva vulgárny, arogantný. Takže toto všetko musí nejakým spôsobom sebe prekusnúť a musí proste toho človeka, nemusí mať rád, ale proste chceť mu pomôcť. Baví ma tá stála zmena. Lebo človek nikdy nevedel, k čomu ide. Každý zásah bol osobitý, každý zásah bol špecifický. Na tejto práci na operačnom stredisku je tiež v podstate každý telefonát špecifický. Neexistujú dva rovnaké telefonáty. Na vchode žena asi 50-ročná skolabovala v bezvedomí, nedýchá, okolo idúci zahajili kaper. Na výučbe je to práve to, že človek vidí za sebou, že niečo vychoval a že to funguje v teréne. Táto práca mi dala úžasné množstvo známostí. Úžasné množstvo poznatkov o miestopise Slovenska, lebo som sa dostal do priestorov, do ktorých by som sa v živote nebol dostal. A vzťahy medzi ľuďmi. Častokrát som si musel objasňovať a to sú veľmi dobré skúsenosti, čo sa týka riešenia mnohých situácií. To stáva vždy rovnaké. V zásade nikdy neškodiť. Snažiť sa vždy pomôcť. Dámy a páni, ocenenie prichádza odovzdať minister zdravotníctva Slovenskej republiky, pán Richard Raši. Pán doktor, dovolte, aby sme vás poprosili o niekoľko slov. Ten mikrofón je váš. Blahoželáme. Je to šok.
na ktorý som síce zvyknutý u pacienta, nie u seba. Ale aj tak všetkým ďakujem za to, že pokračujete v tých dobrých myšlienkách, ktoré som sa snažil do vás ako jeden z pedagógov dostať. Ďakujem. Elektrizujúca atmosféra, dámy a páni, ak sme spomenuli ocenenie